Dnes som mala obrovské šťastie a nazbierala som krásny medvedí cesnak a idem to hneď nasačkovať do mrazáku a z časti urobím pesto. Tak vám ukážem, aké si ja robím pesto, alebo skôr aké si urobím, lebo ešte som ho nerobila. Ide sa na to. Slnečnicové semiačka 150 g si opražím. Keď začnú tak príjemne voňať, neviem, jak to vysvetliť, proste tak slnečnicovo, čo je teraz, tak ich vypínam. Odvážila som si tak 300 g cesnaku a uvidím, čo to spraví, že či tam pridám ešte ten zvyšok. Nakrájané, nie teda všetko, ale musím to urobiť po častiach, lebo mám malú nádobu. Pesto! A už len dáme do fľaštičiek, zalejeme olejom a je to. Pesto! Pecky bomby! Tu je pesto už vo fľaštičkách, vyšli mi takéto dve, no jedna a jedna necelá. A to som nepoužila ani celých tých 300 g, lebo by toho bolo asi veľa. A ono to zase veľmi dlho nevydrží v chladničke, takže som to radšej urobila takto. Pridala som tam už iba soľ a olivový olej a olivovým olejom to aj takto zalievam, aby to vydržalo aspoň chvíľku, no. Neviem, naposledy mi vydržalo pesto z lichořešišnice asi tak mesiac. A to už som tam potom videla takú plesničku, takže asi čo najskôr zjesť je najlepšie. Ale má to úplne úžasne krásnu zelenú farbu, aj keď v tomto svetle to není až tak pekne vidno. Lebo už není denné svetlo, trošku sa stmieva. Ale super, krásne to je. No a toto už len do sačku a do mrazáku.